Záujemcov o niektoré odbory zápasia už stredné odborné školy. Podľa odborníkov je potrebné na Slovensku mladých motivovať už na základných školách a zatraktívniť im tieto povolania. Ako majiteľ stavebnej firmy vnímam situáciu na Slovensku v rámci stavebníctva veľmi zle. Chýbajú profesie ako murári, tesári, obkladači je problém, omietkári je problém. Najímame si ich z Poľskej republiky, najímame si ich z Maďarska. Zo zahraničia nám pomôžu niektorí mladí ľudia, že nám zaplnia trh práce, ale Slovenská republika musí vypracovať určitú koncepciu, ako na stredných školách pripraviť budúcich absolventov tak, aby boli použiteľní na trhu práce. Ide o to, že už od tej základnej školy by to mali učitelia nastavovať tak, že tých žiakov motivovať. Stavebné firmy začínajú automatizovať práce a nahrádzať remesla. Ale nie všetky remeslá sa dajú nahradiť strojom. Mladí ľudia neveľmi chcú robiť manuálnu prácu, ale keď im ponúkneme nejaké výhody, benefity, keď ich budeme motivovať, tak potom mladý človek si uvedomí, áno, budem dobrý murár, ale ja budem mať dobrý zárobok, ale musím byť kultivovaný murár, musí byť dobrý odborník, musí mať dobré charakterové vlastnosti, musí byť slušný, zodpovedný a tá škola ho musí to naučiť, aby ho pripravila na to budúce povolanie. A tá firma už ho bude u ňoho rozvíjať na tej praxe. V 3. 4. ročníku už tie odborné vlastnosti a bude ho adaptovať na to povolanie. Nie všetci môžeme byť manažéri a všetci nemôžeme byť inžinieri. Si musíme uvedomiť tým pádom, že by ten žiak, ktorý je slabší, on je slabší v teórii, ale on v praxi môže vyniknúť obrovsky. Preto by sme mali tým deťom dať voľnosť sa rozhodnúť. Treba Remeselne sa orientovať tak, aby tie remesla boli vštepené tým mladým ľuďom. Netreba bagatelizovať alebo odradiť tým mladým ľuďom, že budeš robiť špinavú robotu. Je chybou, že sme na základných školách odburali polytechnické práce. Teraz nachádzame nejaký spôsob, nejaký predmet, technika, že začíname to robiť, ale už základné školy nemajú vytvorené podmienky tak, ako kedysi mali. A keby žiak vedel práca s drevom, práca s kovom a s inými materiálmi, tak už by bola nadväznosť na strednú školu a najmä na tie stredné odborné školy. Ministerstvo školstva musí robiť nejaké kroky tak, aby tieto odbory, ktoré sú žiadané na trhu práce, boli preferované, boli dotované, aby tí žiaci mali záujem, aby sme zaplnili tie profesie, ktoré nám chýbajú na trhu práce. Viac o tom, ktoré profesie chýbajú na našom trhu práce, sa v týchto najbližších minútach porozprávame s predsedom krajskej zložky Slovenskej živnostenskej komory Košice Ervínom Boháčikom. Vítajte u nás. Ďakujem. Ako sme mohli vidieť aj v našom príspevku, nielen murári, celkovo remeselníci v poslednom období skôr dochádzajú alebo odchádzajú do zahraničia za svojím remeslom. Sú tam ohodnotení rovnako ako domáci? No, nie sú. Treba povedať, že určite nie sú. Niekto tomu hovorí lacná pracovná sila, ale aj tak, čo sa financií týka, zarobia viac ako u nás. Ale hlavne ide o to, že majú istotu. Je tam pevný pracovný trh, zabezpečenú robotu má. U nás je to nestabilné riziko. Firma začne niečo robiť, vybuchne, niečo sa stane a už tí ľudia ostávajú doma a nemajú sa kde uplatniť. Čiže stále je to pre nich lákadlom? Áno. A myslíte si, že v nejakom najbližšom horizonte by sa to mohlo zmeniť, že by ostávali? Neverím. Ja súhlasím s tým, čo povedal pán riaditeľ strednej odbornej školy, že fakt by bolo treba nájsť nejakú motiváciu pre tie remeslá, ktorých je nedostatok. Teda stavebníctvo, strojárstvo napríklad. A niečo urobiť, aby sa uchytili. Aj títo ľudia, aby ostali doma. Lebo mnoho tých mladých nevie, do čoho ide, keď ide na strednú školu. On počas štúdia na strednej škole zistí, že ho baví niečo iné. On síce skončí školu,
ale ide robiť úplne inde, do inej sféry. Hej. Však vidíme to na tom, keď robíme skúšky na overenie odbornej spôsobilosti po rekvalifikačných kurzoch, že automechanik ide robiť úplne niečo iné, zase nejaký cukrár chce získať papiere na automechanika a podobne. Takže tie deti nevedia, kde idú a týmto to je všetko, a potom aj keď nabehnú do práce, tak povie, za toľko peňazí ja tu robiť nebudem. Každý chce hneď 1500 eur. Tie firmy na to nemajú, lebo to treba zabezpečiť peniaze. Čiže to je viac takých vecí dokopy, prečo tí ľudia unikajú von. Čiže tá hlavná motivácia, ktorú ste spomenuli, by mohli byť peniaze asi na Slovensku. Je to peniaze, ale aj tá istota. Lebo možno niekomu by stačilo trošku menej, ale aby tú robotu mal. Takže je to stále tak, že tí pracovníci, ktorí majú už dlhodobú prax, ktorí majú výučný list, buď už vymierajú na Slovensku, alebo odchádzajú preč a zostávajú tí mladí, ktorým chýba tá prax. Tak ostávajú. Je pravda, že ľudia odchádzajú do dôchodku a idú von. Ostáva tam von, ale ide len taký, ktorý vie. Musí tam sa to trošku ináč hodnotiť, tá práca ako u nás. A u nás fakt dostáva vo väčšine, netvrdím, že všetci, ale takí, ktorí sa alebo boja, alebo nevedia tak kvalitne robiť, aby sa uchytili vonku. Lebo bolo veľa prípadov, že vycestovala skupina pracovníkov von a o týždeň už boli doma, ich poslali naspäť, lebo neboli spokojní s ich prácou. Povedzte nám, ktoré profesie alebo remeslá sú aktuálne najviac ohrozené na Slovensku? Tak najviac chýbajú stavebné činnosti, stavebné remeslá, murári, tampiari, vlastne všetko, čo sa týka stavebníctva od základov až po strechy domov, ale to je presne tým, čo som spomínal, že tí ľudia idú preč a čo tu sú, tak tí zase sú problémy skrátka s týmito ľuďmi. Ale sú šikovní podľa vás tí mladí ľudia, že stretávame sa aj s takýmto názorom, že tí mladí ľudia už nie sú takí zruční fyzicky? Závisí od toho, jak som povedal, počas štúdia na strednej škole, keď zistí, keď má k tomu vzťah, tak je šikovný a vie, keď chce. A sú takí, čo zistí, že ho baví úplne niečo iné, tak sa vlastne prevezie cez tú školu a potom hľadá uplatnenie predávačov, robia kade-tade a podobné činnosti, barmanov, čašníkov. A koľky takí sú, čo sú remeselníci a robia v týchto pohostinských službách. Aby sme neboli úplne negatívni, ktorá profesia takýto problém nemá, že má dostatok záujemcov? Ťažko povedať. Viete, to by taký prieskum, to sa nedá zistiť. Tak, jak ja tvrdím, že sa nedá zistiť, koľko absolventov škôl ide robiť v tom remesle, tak sa nedá zistiť, ktorá profesia nemá. Lebo aj keď robíme tie skúšky, tak si robia aj v stavebníctve rekvalifikačné kurzy a skúšku následnú. Potom sú tie živnosti, kozmetika, pedikúra, manikúra, kaderníctvo, tam to je množstvo a tam človek vidí, že keď niekto vyštudoval strednú školu, gymnázium, alebo vysokú školu humanného smeru, tak si potom robia títo ľudia, čo nemajú uplatnenie, rekvalifikačné kurzy a idú robiť úplne do inej oblasti. Ešte sa dotkneme Slovenskej živnostenskej komory. Aká je situácia so záujemcami o členstvo u vás? No, takto. Situácia teraz je taká, že ľudia sa neradi organizujú, nechcú byť nejak grupovaní. A choroba je jedna na Slovensku, že prvá otázka je, keď aj s niekým rozprávame, napríklad pri tých skúškach, vysvetľujeme, o čom je tá komora, jak vieme pomôcť a podobne, tak kto by chcel prísť, tak otázka prvá je, a čo z toho budem mať. Oni keď zistia, že vlastne nezískajú na tom nič finančné alebo nejaké zabezpečenie, tak nie je záujem. Ale je to zrejme nejaká prestíž aj byť v tej komore? No tak ono to pomáha, lebo prvá povinnosť naša je obhajovať záujmy a chrániť svojich členov. To nám ukladá zákon o živnostenskej komore. A nechcú si ľudia uvedomiť jedno, že čím nás je viac, tým ľahšie sa presadzujú naše záujmy, lebo od začiatku, čo vidíme za tých 25 rokov, čo v tom robím,
tak našim vládam vyhovuje, keď sem tam niekto zakričí, tak to sa dá prepočuť, jak keď by bola však z toho množstva živnostníkov, ktoré na Slovensku sú, keby sa to dalo dokopy, tak nekričíme, ale kopeme, buchame do dverí. V závere ešte úplne v krátkosti, máte nejaký dosah alebo prehľad na tých ľudí, ktorí budú budúcimi remeselníkmi, myslím v procese výučby, vzdelávania? Tak spolupracujeme so strednými odbornými školami ako živnostenská komora, čiže vidíme, vieme, ktorí žiaci budú končiť v akých profesiách, len hovoríme, nedá sa zmapovať, nie je istota kto v tejto oblasti bude robiť. Hej. Čo ho bude zaujímať, lebo je veľa prípadov, že rodič pošle na školu a pôjdeš sem, alebo sa neuplatní, tak pôjdeš sem, ale hovorím, zistí niečo iné a ide robiť barmana, čašničku a podobne. Rozumieme. Pán Boháčik, ďakujeme pekne za rozhovor. Za málo. A pokračujeme vo vzdelávacom systéme.